Možno si už niektorí z vás kupovali nové auto a možno ste si pri tejto príležitosti položili otázku, čo sa deje, keď podpíšete v predajni zmluvu. No, tak poďme sa na to pozrieť. Rodina Novotných plánuje kúpiť nové auto. Pochodili viacero predajní, až sa nakoniec rozhodli pre značku Peugeot. A keďže sú z Trnavy, chceli by jazdiť práve na aute, ktoré sa vyrába v tomto meste. Zašli do predajne, aby si objednali 208. Ich objednávka putuje priamo do centrály PSA v Paríži, kde podľa údajov na objednávke vytvoria príkaz pre výrobu a ten zaradia do zoznamu výroby. Po spracovaní tento výrobný príkaz centrála pošle do výrobného závodu do Trnavy spolu s ostatnými na daný deň. Počet vyrobených príkazov na jeden deň je 1283, to je naša denná výroba. Po príchode výrobných príkazov do Trnavy sa tieto zoradia do denného zoznamu výroby. Vytvorený zoznam musí rešpektovať všetky podmienky a požiadavky výrobných liniek v našom závode. Keď je denný zoznam výroby vytvorený, pošle sa aj všetkým dodávateľom, aby mohli vyrobiť diely a následne ich mohli dopraviť do výrobného závodu. Je na to vyhradených 6 dní. Počas tejto doby zatiaľ výrobný príkaz čaká pred zvarovňou. Diely sa po príchode do závodu najskôr vyložia z kamiónu a prevezú do skladu, kde sú rozdelené do časových pásiem podľa očakávaného času výroby. Z týchto časových pásiem sa potom distribujú do medziskladu, kde sa naložia na pripravené vozíky a tieto vozíky sa rozvážajú na jednotlivé pracovné posty. Po 8 dňoch od príchodu výrobného príkazu do závodu začíname s výrobou auta. Na lisovni vylisujeme jednotlivé časti karosérie, ktoré prevezieme do zvarovne. Logistika na zvarovni rozvezie všetky diely na výrobné linky a na výrobné posty tak, aby ich mali výrobní pracovníci a roboty k dispozícii. Na zvarovni sa postupne vyrobí celá karoséria. Na špeciálnych robotoch sa karoséria pozvára, pridajú sa dvere, kapoty, nakoniec sa auto premeria, či je všetko v poriadku. Takto skontrolovaná karoséria odchádza do lakovne. Na lakovni sa karoséria vyčistí, odmastí, nanesie sa na ňu ochranná vrstva, karoséria sa utesní a potom sa nalakuje. Hotová karoséria prichádza do montáže. Aby sme mohli auto vyrobiť, potrebujeme karosériu a jednotlivé diely. Distribúciu dielov na montáži zabezpečuje logistika. Pracovníci logistiky zásobujú linky dielmi v pravidelných intervaloch. Každý má svoju trasu a na nej presne stanovené zastávky, na ktorých vyloží potrebné diely. Na montáži najprv obliekame karosériu. Montujeme káble, kryty, izolácie, bezpečnostné pásy, sklá a tak ďalej. Medzitým si v zóne predmontáže pripravíme motor s podvozkom. A môže prísť k svadbe. Karoséria a motor s podvozkom sa stretnú v presne určený čas na linke, aby sme ich mohli spojiť. Načasovanie je veľmi dôležité. Spájame len karosérie a podvozky z jednej objednávky. Auto potom pokračuje ďalej po linke a montujú sa doň ďalšie diely. Zaujímavým príkladom na nevyhnutnosť presného načasovania a riadenia výroby je montáž synchrónnych dielov. Tieto diely sa objednávajú až po vstupe karosérie na montáž. Príkladom sú kolesá. Jedno auto má oceľové disky, iné hliníkové, jedno má plnohodnotnú rezervu, iné nie. Dodávateľ má necelých 6 hodín, aby nám ich priviezol. Pripraví ich podľa poradia vstupu karosérie na montáž. Takže usporiadané kolesá vstupujú dopravníkom priamo z kamióna v reálnom čase na linku kolies, prichádzajú na montážnu linku a tam sa namontujú na príslušné auto. Keď je celé auto zmontované, odchádza na záverečnú kontrolu, ktorú robí oddelenie kvality. Pracovníci kvality auto kompletne prekontrolujú, niektoré autá idú ešte na skúšobnú dráhu a nakoniec odchádzajú do parku hotových vozidiel.
Celý proces výroby počnúc s varovňou, končiac odovzdaním auta do parku, sa sleduje a riadi na pilotnej sále. Auto sa na parku naloží na vlak alebo kamión a odchádza k predajcovi. Po príchode auta do predajne vyzve predajca zákazníka, aby si prišiel prevziať svoje nové auto.